Ahojte, dneska sa naučíme, ako si vytvoriť takýto malý vzorkovník. Skladá sa zo základnej reťazky, ktorá je tu dole, a potom z 5 riadkov, pričom prvý riadok sú krátke stĺpiky, potom druhý riadok takisto krátke stĺpiky, tretí polodlhé, štvrtý dlhé a piaty takisto dlhé stĺpiky. Vlna je bavlna, biela, 3,5 veľkosť a háčik mám takisto 3,5 s takou trošku ostrejšou hlavičkou, aby sa nám lepšie teda píchalo. No a keď máme vzorkovník, tak väčšinou máme aj takýto nákres. Ja som ho farebne upravila. Čiže najprv budeme robiť toto tu, vlastne tento základný uzlík. Potom budeme háčkovať týmto smerom a to budeme robiť 1, 2, 3, 11 reťazkových očiek. Potom urobíme prvý riadok, druhý riadok, tretí riadok, štvrtý riadok, piatý riadok. Takže tieto krúžky sú značky na reťazkové očka. Takže poďme na to, poďme urobiť základný uzol, teda poďme začať. Takže ja si toto teraz vypáram, aby sme mohli pekne začať. Tak, dobre, takže zoberieme si koniec vlny, dáme si ho takto pred ruku. Druhou časťou takto obkolesíme 2 prsty. Ideme dozadu. Tak. Tu máme tento krížik, ten si chytíme, aby nám to nikam neutieklo. Zoberieme si háčik, ktorý vlastne držíme tak, že nie takto hore, ale takto dole a takto. Hej, čiže nie nejak extra takto, alebo takto, že takto ho pekne držíme. Ideme teraz, čo sme si urobili ten krúžok tu, tak ideme teraz dovnútra a teraz túto vlnu si takto naberieme a potiahneme ju z toho kruhu von. Všetko pustíme ľavou rukou. Takéto niečo sa nám tu vytvorilo. Teraz tieto dva, čo máme tu, potiahneme a vidíte, už sa nám urobila taká slučka. A tuto máme ten základný uzol, ale slúčka je veľmi veľká, takže si ju stiahneme tým, že potiahneme za ten dlhší kus bavlnky, ktorý nám ide vlastne ku klopku. Tak, a základný uzol máme hotový. Takže keď si to pozrieme, toto akurát máme hotové. Teraz poďme na tieto jednotlivé reťazkové očka. Takže reťazka nám tvorí základňu, do ktorej robíme stĺpiky, takže bez toho sa veľmi nejak nepohneme. Takže poďme na to, držíme to takto. Toto si môžete držať, to je ten konček, ale nemusíte zatiaľ, ale pomôže vám to pri háčkovaní. Snažte sa vždy ako si to držať, len aby ste to mali tak, ako to má byť. Čiže háčik vlastne takto a túto vlnu pekne natiahnutú, nie nejak takto, alebo túto dole, ale takto nejak. Takže teraz tak ten výrez by mal byť takto. Ideme teraz vlastne háčikom ako keby takto k sebe a ideme tam smerom k stene alebo teda od vás s tým, že vlastne tu by sme mali mať len jedno. Hej, čiže len jedno. Lebo keď ideme takto, tak máme tu tendenciu mať jedno, dve, čo nie je dobré. Takže ešte raz ideme k sebe, podlezeme vlnu, ideme von, nadlezeme vlnu, zoberieme ju do tohto háčiku tu a máme tu len takto jednu, ako chceme mať. A teraz, čo máme túto očko, teda tú slúčku, tak do nej pekne takto pôjdeme dovnútra a hotovo. Prvé reťazkové očko je za nami. Znovu ideme takisto. Druhé reťazkové očko je za nami. Znovu takisto. Tretie reťazkové. Potrebujeme ich 11, čiže 4., 5., 6., 7.,
8, 9, 10 a 11. Tak, a teraz si ich poďme počítať. Väčšinou, keď si to takto pustíte, tak toto, čo ste posledné urobili, sa vám veľmi ako keby scucne, že zmenší sa vám. Takže táto slúčka sa vôbec neráta. A teraz poďme. Čiže toto je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a pri uzlíku máme 11. Takže dokopy máme 11. A toto, tento spodok je vlastne toto. To sme si teraz urobili a išli sme smerom takto. Smerom teda doprava. No a teraz pôjdeme robiť krátke stĺpiky, ktoré sa označujú v schémach takýmito krížikmi. Čiže ideme robiť tento fialový riadok, ale potrebujeme sa dostať vyššie. A keď sa chceme dostať vyššie, tak na to nám slúžia reťazkové očka. Pri krátkom stĺpiku potrebujeme iba jedno. Čiže tu máme reťazkové očko, ktoré sa nám takto posunie hore. Ideme hore a krátky stĺpik urobíme, tu máme háčik, do druhého reťazkového očka od háčiku. Takže poďme si to vyskúšať, aby sme vedeli. Tak. Musíte pekne vidieť tieto tu také ako keby Včka vytvorené. To sú tie také slzičky reťazkové očká. Takže teraz poďme, ktoré je prvé a druhé. Čiže toto tu maličké je prvé a toto tu je druhé. Takže doňho pichneme, bo to je druhé reťazkové očko od háčika. Doňho pichneme. Máme jednu vlnku, druhú vlnku. Naberieme. Ideme von iba cestu, do ktorej sme pichli. Sme vonku, máme jednu, druhú. Znovu naberieme a ideme von cez obe. A hotovo. To je náš krátky stĺpik. Musíme mať jednu tu. Takže to je náš krátky stĺpik. Ten bočný je taký divný, ale teraz ideme vlastne tam a sa to tam pekne posunie. No a teraz si všimnite, že toto veľké, také vyťahané očko už je zobraté, lebo tu hore je obviazané. Takže s tým už nič nerobíme, ale posúvame sa do ďalšieho, čiže do tohto. Zase pichneme do ňoho, aby sme mali 1, 2. Naberieme, ideme von. Stále máme 1, 2. A prebereme si takto cez 2. Tak, ďalší krátky stĺpik za nami. A pekne takto pokračujeme po celej dĺžke reťazkových očiek, teda tej základne, čo sme si urobili, základný riadok. Takto pekne pokračujeme. A keď si všimnete, sa nám tu takto vytvárajú a takto hore, keď si ho otočíme, tak sa nám presne urobili reťazky. Že reťazkové očká hore. To bude dôležité potom. Takže takéto niečo sa vám má urobiť, ako keby sa to posadí hore. Tak, a teraz pekne, krásne pokračujeme. Do ďalšieho pichneme, naberieme, ideme von, naberieme a cez 2. Pichneme do jedného, naberieme, ideme von, naberieme a cez 2 von. A takto. Dokopy by sme mali mať tých krátkych stĺpikov 10. Čiže jedno reťazkové očko sme mali na otočenie, aby sme sa dostali vyššie. A tých 10 nám tvorilo takú základňu pre tých našich 10 krátkych stĺpikov. Takže posledné, tam pri ten uzlíček, čo sme robili na začiatku, posledný krátky stĺpik. Tak, a teraz si to môžeme porátať, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, toto je 10. také bočné.
Keď si to otočíme, tak tu máme tie reťazkové očka. Tak, takže toto je vlastne prvý riadok. Tieto tu naše fialové krížiky, to už máme za sebou. A teraz pôjdeme robiť druhý riadok znovu krátkych stĺpikov, ale vysvetlíme si tuto, ako to máme píchať, ako to máme otáčať. Takže urobíme krúžok, to je reťazkové očko. Ešte nič okrem toho nerobíme, iba tak ako sme skončili, urobíme reťazkové očko. Tak, hotovo. Teraz sme sa dostali vyššie, ale nehačkujeme takto, ale hačkujeme takto doľava, takže musíme sa otočiť. Otočíme sa takto. Čiže vlastne proti smeru hodinových ručičiek, čiže od seba to dávate. Dobre. No a teraz, že kam to máme pichnúť. Takže keď to je takto, tak vlastne keď si to všelijak popoťahujete, tak tuto už vidíte tú dieru, kam by ste mohli ísť. No ale ako som hovorila, že reťazkové očka sadnú hore, tak keď si to pozriete, takto, tak by ste to mali si pekne takto nájsť tých 10 reťazkových očiek a vy musíte nájsť to úplne prvé, najbližšie k háčiku a podliesť ho háčikom tak, aby ste mali vlastne dve tie vlnky z toho reťazkového očka nad háčikom a dokopy teda máte jedno, čo bolo to pôvodné očko, čo sme si držali na háčiku a teraz tie dve takto, čo sme vlastne podliezli. A vlastne tu takto to vyzerá. Teraz zoberieme vlnku, ideme von a urobíme krátky stĺpik. Tak a náš prvý krátky stĺpik je hotový. Teraz zase, že kde máme ísť z tohto, takže možno tu už vidíte tú dieru, že pichneme do nej s tým, že vlastne toto je to Včko a mám tu takto dve. Takže pokračujem ďalej. Keď to nevidíte, tak si to skúste všelijako popoťahovať a všelijako pootáčať, aby ste to tam vlastne našli. Lebo to reťazkové očko, čo hore tu sadá, tak ono sa vždy tvorí pri tých stĺpikoch. Vždy, keď vlastne dokončíte stĺpik, tak ho dokončíte ako keby hore reťazkovým očkom. Tak vyzerá. Takže vlastne ono to tam musí byť. Pokiaľ teda nerobíte neviem aké všelijaké kreácie, ale tak tuto robíte to zatiaľ takto. Takže pekne takto pokračujeme. Krátke stĺpiky až do konca riadku. Krátke stĺpiky sú taká technika, ktorá sa využíva pri napríklad hračkách alebo pri niečom, čo potrebujete, aby bolo také dlhšie a aby vlastne medzi sebou tie stĺpiky nevytvárali nejaké väčšie diery. Takže aj to háčkovanie vám ide pomalšie a zároveň teda vám to dlhšie teda trvá. No. Dobre, teraz sme sa dostali na koniec. Ako to viem, no vidím, že mi tu ešte trošičku zostáva, ale že iba jeden zistíme tak, že si to popočítame. Čiže tu je, musíme si to tak aj otočiť. A tu je krásne reťazkové očko, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a máme ich mať 10, takže ešte jedno. No a toto je to krajné, čo vám môže robiť problém. Takže skúste do ňoho pichnúť tak, že teraz máte iba jednu, ale skúste do ňoho pichnúť tak, aby ste vlastne mali zase, že podleziete to reťazkové očko ako keby. To znamená, že máte tie dve vlnky nad háčikom. Čiže takto. A dokončíme klasika krátky stĺpik. Tak nezabudnite tie krajné tam brať, lebo potom vám to pôjde všelijak krivo, čo asi nechceme. Takže teraz máme za sebou základný uzlík, reťazkové očká,
prvý riadok krátkych slupikov, druhý riadok krátkych slupikov a poďme teraz na tretí riadok polodlhých slupikov. Takže ako vidíte, ešte v tomto nič neotáčame, v tej istej farbe teda, v tom istom riadku ako keby sme. Urobíme tu jeden krúžok, druhý krúžok a krúžky znamenajú reťazkové očká. Takže teraz urobíme dve reťazkové očká. Predtým sme robili jedno, lebo krátky stĺpik je naozaj krátučký. Takže stačí jedno. No ale polodlhý stĺpik už má slovo také, že dlhý, ale lenže polo. Takže to budú dve reťazkové očka, čiže iba o jedno reťazkové očko navyše. Takže poďme na to. Takže takto sme teraz skončili a urobíme si jedno reťazkové očko a hneď na to druhé reťazkové očko, lebo teraz sa takto pekne budeme posunúť. Zase otočíme. Tak a zase teraz pozeráme, že kde by sme pichli. Tak, vidíme, takže toto tu úplne prvé pekné, čiže toto tu budeme teraz riešiť. A robíme polodlhé. Pri polodlhých sa najprv naberie vlna, potom sa pichne tam, kam sa pichnúť má. Tak, čiže teraz máme 1, 2. Jedna slúčka, čo sme mali už na hačiku. To je jedno nahodenie. A teraz sme podliezli to reťazkové očko, takže tam máme 2. Zoberieme vlnu, ideme von a máme 1, 2, 3. Zoberieme znovu vlnu a cez všetky 3 ju vyťahneme von. Takže takto máme prvý dlhý stĺpik hotový. Takže urobíme si dve reťazkové očká. 1, 2. Dostali sme sa hore vyššie. Teraz si to zase otočíme proti smeru hodinových ručičiek. Tak. No a pri krátkom stĺpiku sme vlastne hneď pichali tuto, lebo to bolo jedno reťazkové očko iba, čo sme posúvali sa vyššie a to nám ešte nič ako keby nenahrádzalo. Ale teraz, keď robíme dve reťazkové očká, tak tie dve reťazkové očká nám nahrádzajú prvý polodlhý stĺpik. Takže už tuto nepicháme, lebo to znamená, že už je to zobraté, že tu už máme ten stĺpik, že už to aj vyzerá ako stĺpik. Tak budeme píchať do tejto druhej, čiže keď si to zoberieme, nebude toto úplne prvé, ale až ten druhý. A ideme to robiť následovne. Pri polodlhom stĺpiku najprv naberieme, čiže toto máme na háčiku, toto nabraté. Ideme teda sem. Máme vlastne dve sme podliezli. Naberieme si, ideme von. Raz, dva, 3. Zoberieme a ideme von cez všetky 3. Tak a urobili sme si vlastne prvý poriadny polodlhý stĺpik a toto je akože. To je ten z reťazkových očiek. Takže poďme pokračovať. Naberieme vlnu. Takto, aby ste to lepšie videli. Naberieme vlnu. Pichneme. Zoberieme vlnu. Ideme von. Zoberieme vlnu. A cez všetky 3. Tak, ďalší polodlhý hotový. Takto pekne pokračujeme až do konca, pretože vlastne celý riadok má byť takto z polodlhých stĺpikov. No a polodlhé stĺpiky sú taký medzikrok medzi krátkými stĺpikmi, čo sú naozaj kratučké, a medzi dlhými stĺpikmi, kedy vlastne dlhé stĺpiky vytvárajú aj väčšie diery, ale zase všetko je rýchlejšie uhačkované ako pri krátkych stĺpikoch. Takže takto pekne pokračujeme, až sa dostaneme na koniec. Tak. Mi to uteká. Dobre.
No a ešte tu máme jedno miesto, druhé miesto. Tak. Cez všetky. Tak. A posledné miesto. Tak. Cez všetky. No mali by sme ich mať vlastne 9 takých poriadnych, polodlhých stĺpikov a toto tu bočné, čo je akože 1, čiže to rátame, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no počkajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, plus toto jedno je 10. Takže vlastne teraz sme si urobili tento zelený riadok. Poďme teraz na ten hnedý riadok. To sú dlhé stĺpiky, čiže na štvrtý riadok. Urobíme si 1, 2, 3 reťazkové očka, lebo ideme vyššie. Pri polodlhom to boli 2, pri krátkom to bol 1 a pri dlhých sú to 3 podľa pravidiel. Takže poďme na to. Tam ako sme skončili, urobíme 1, 2, 3 reťazkové očka, aby sme sa dostali na výšku toho dlhého stĺpika. Otočíme proti smer hodinových ručičiek. Zase nie hneď do tohto pekného, lebo toto je už akože prvý dlhý stĺpik a vlastne sem hneď vedľa. Čiže vlastne takto, keď ich podlezeme, to vyzerá. No, a keďže pri polodlhom sme naberali vlnu, tak aj pri dlhom naberieme vlnu. A tu už aj pekne vidíme také očká, takže vlastne podlezeme zase tie dve, ale zase túto do tej takej ďurky, hej. Čiže nie do tejto veľkej diery, čo je tu, medzi tými stĺpikmi, ale tu, čiže hneď pod tie dve bavlnky, ktoré máme, toho horného sadajúceho reťazkového očka. Takže raz, 2, 3, 4, zoberieme von. Raz, 2, 3, naberieme vlnu a pri polodlhom stĺpiku sme išli cez všetky 3. Ale pri dlhom ideme len cez 2. Tak. Zostali nám 2. Znovu naberieme vlnu a ideme cez 2 von. A hotovo. Čiže ešte raz. Druhé najbližšie voľné miesto. Tak. 3 mám. Zoberiem vlnu, idem len cez 2. Zoberiem vlnu a cez vyšné 2. Tak a celú dobu takto do konca urobíme pekne dlhé stĺpiky. Čiže dlhé stĺpiky je vlastne ako keby na 2-krát robíme ten stĺpik. Polodlhý sme robili na raz a tento dlhý robíme na 2-krát. Takto. Ešte nám zostávajú 2 krásne viditeľné očká. Jedno. No a ešte tuto máme takýto divný zluk, keď vieme, že máme urobiť, no. Je tam miesto ešte pre jedno určite, ale či 2, tak to urobíme, že si porátame, či máme ich 10 spolu s 2, alebo len s jedným 10. Bočný tie reťazkové očka rátame ako prvý, čiže 1, a tu ich už pekne vieme aj rátať podľa toho, ako sú tu usporiadané. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže určite ešte urobíme 2. 1, urobíme sem. Čiže to je náš 9. To je náš 9. A náš 10. Keď ho vidíte, pichneme vlastne do tohto reťazkového očka. Čiže do toho druhého, ktoré sme robili.
čiže do toho najbližšieho k nám. No a to môže byť možno problém, ale skúsme do neho pichnúť tak, aby sme zase podliezli dve a mali dve nad háčikom. Hotovo. A zase dokončíme dlhý stĺpik. Dobre, takže teraz sme vlastne si dorobili hnedú štvorku. Poďme teraz na modrú päťku, čiže posledný riadok. Sú to dlhé stĺpiky takisto, ale chcela som vám ukázať rozdiel, kedy robíme 3 reťazkové očka na kraji, akože dlhý stĺpik, a 2 reťazkové očka na kraji, akože dlhý stĺpik. Lebo keď robíme 3, môžeme tam mať na krajoch trošku väčšie diery, čo sa nám nepáči. A keď robíme 2, tak potom tie diery tam také veľké byť nemusia. Ja napríklad robievam 2 pri dlhom stĺpiku a nie 3. Čiže podľa pravidel by to mali byť 3, ale veľa háčkarok si to takto prispôsobilo, že urobili 2, lebo z 3 bola veľká diera. Takže poďme na to. Urobíme si teraz, tuto sme mali tak 3, že možno väčšia diera, uvidíme, ako nám to bude vyzerať s 2. Takže urobíme 1, 2. Tak, zase sme sa posunuli na tú výšku dlhého stĺpika. Proti smerohodinových ručičiek točíme. Naberieme. Čiže tento tu už je zobraný, nič s ním nerobíme. Táto diera, ktorá je tu, táto diera patrí k tomuto stĺpiku. Takže vlastne do nej ideme. Tak, zase tak, aby sme mali 2 nad háčikom. A dokončíme, čiže 2 plus 2. 2 plus 2. Pokračujeme do najbližšej diury. A zase 2 plus 2. A tak ďalej. Dobre, takže už sa nám to tu takto pekne, krásne tvorí. Takže až do konca riadku si urobíme tieto dlhé stĺpiky a uvidíme teda, či sa nám to páči s 2 reťazkovými očkami na kraji alebo s 3 reťazkovými očkami na kraji pri dlhých stĺpikoch. Tak. Pri tých krajoch, keď neviete, že nie ste si isté, tak vždycky si to potom porátajte. Hej, kľudne stopnite a pozrite, toto je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže viem, že teda ešte určite sem. Čiže to je to moje 9. No a kebyže tu stopnem, tak to vyzerá veľmi divne. Takže určite ešte do toho horného reťazkového očka, čo sme robili na kraji, teda na začiatku. Tak. Dobre. Tak, hotovo. No a ako vidíte, je tu taká väčšia diura možno. A tuto tá diera taká veľká není. Takže vlastne to je s 2. Takto je to vlastne s 3. Takže to sme si dokončili tento vzorkovník. Takto všetko sme si dokončili. Takže pekne si skúšajte, nech sa to krásne naučíte. Pekný deň.